doplňujem. Čiže ja sa volám Matej Buzinkaj a vlastne súhlasím s názormi ľudovej strany Naše Slovensko a Mariana Magata. Čiže vlastne chcel by som sa venovať tomu vlastne dokumentu, ktorý tu bol. A keď mi dovolíte, rád by som vyjadril svoj názor. Nie veľmi ako, aby som položil otázku, ale skôr vyjadril svoj názor. Takže mi prepáčte za to, že trošku budem asi kokteť, lebo som v našom strese z toho. Lebo ešte by som chcel niečo povedať, že vlastne vy vyzývate ľudí k diskusii, ale pritom, keď by som sa chcel niekým slobodne porozprávať o holokauste a mal by som iný názor, viete dobre, že je na to zákon, ktorý mi to zakazuje. To je taká prvá otázka na vás, možno, že čo si o tom myslíte, že ja by som bol trestne stíhaný, keď vlastne by som chcel povedať, že nemyslím si, že vlastne ten holokaust bol taký, aký nám predkladajú učebnice alebo v škole. Máme ti hneď odpovedať, alebo chceš dať ďalšiu otázku? A potom môžeme ešte niečo... Dobre, ja som veľmi rád, že si tu a že si sa spýtal tieto veci. Prvne ti odpovieme asi najmä pani Eliška Mostánková, tak sa ťa spýtam, že čo znamená, keď povieš, že máš iný názor na holokaust? Aby sme tomu lepšie rozumeli, čo znamená iný názor v tvojom prípade? Tak rád by som ho povedal, ale prakticky to mám zakázané zákonom. No nemáš zakázané zákonom, to znamená, že ty si myslíš, že neexistoval holokaust? Áno. Áno? Aha. A ak sa môžeš spýtať, tak na základe čoho si to myslíš? Na základe informácií, ktoré som získal z knížiek, najznámejších popieračov holokaustu. No a tie knižky, keď si videl, tak ťa presvedčili a napríklad tento príbeh konkrétnej ženy, ktorá má svoje meno, tu žila a hovorí svoj život, ťa nepresvedčil? To aby sme tomu rozumeli. Takže keď sa môžeme k tomu dokumentu vyjadriť, tak vlastne nebol mi podaný žiadny dôkaz. Akurát bolo tam nejaké také, videl som tam aj dosť ovplyvňovanie tých divákov, tým hranie na tej ich city, tým napríklad, že to šumenie televízora, hudba, brezganie koľají. A nemám rád, keď vlastne takým štýlom sa podávajú také vážne témy. Dobre, ja už len jednu otázku už budú hovoriť moji kolegovia. Čo by bol pre teba dôkaz, že boli koncentračné tábory? Keby tá pani povedala, že ich videla na vlastné oči, ako tých ľudí splinujú, a napríklad ukážte mi jednu funkčnú schému, ako by tá plynová komora mala naozaj fungovať, lebo ja som čítal štúdie, neviem, či sú pravdivé. Dobre, že by chcel vidieť mladý priateľ nejakú funkčnú schému, ako fungovala plynová komora. Bol si niekedy v Auschwitz-Birkenau? To je tu za hranicou. No, oni správne hovoria Auschwitz, lebo Osvienčim je poľský názov a v Poľsku je dokonca zákon, že keď spomenieš poľský názov, tak je to v zmysle poľských zákonov trestné, lebo to bol nemecký tábor nacistický. Takže si tam bol, hej? A tiež si tam nevidel žiadne veci, ktoré by ťa presvedčili, že sa to tam dialo? Nevidel som žiadne masové hroby. Videl som šaty, videl som topánky, videl som vlasy, ale to nie je dôkaz vyvražďovaných. A kde by sa tie šaty, topánky, vlasy vzali podľa teba? Tak vlasy kvôli hygiene, proste boli v tábore vši, týfus sa šíril, bolo to opatrenie. Dobre, ja dávam teraz priestor mojim kolegom. Ja tiež otázku vám položím všetky veľa mŕtve, ktoré boli v tom dokumente, to bolo podľa teba čo? Bolo ich maximálne, je to strašné, bola to vojna, ale nevidel som nikde 6 miliónov mŕtvol. Ale tie tela, ktoré tam boli, to podľa teba čo bolo? V období tá pani vlastne sa dostala do toho tábora po Slovenskom národnom povstaní, čiže v období, kedy Nemecko bolo na kolenách, bombardovali sa mesta hromadne, infraštruktúra nefungovala, vtedy boli na tom bežní občania takisto. Ale tie tela boli čo? Boli to mŕtvole. Ako zomreli tí ľudia? Ja to neviem, ja som tam nevidel. Videl si, že akí boli nohami chudí tí ľudia? Videl som a... Kvôli čomu boli takí chudí podľa teba? No ja si myslím, že vtedy už nebolo to vysúpanie také, proste ja
Ja vlastne si myslím, že to vyvražďovanie nebolo ako plánované, ale už bola taká situácia, Že oni všetci zomreli od hladu, podľa teba? Neviem, nebol som. Dobre, Počkaj, tak ale keď hovoríš neviem, to je trochu posun od toho, že holokaust nebol. Keď neviem, tak to už, že mám pochybnosti, rozmýšľam, čiže akože asi dnes neviem povedať, či to dáva nejaký zmysel. A potom moja druhá otázka, ktorú som mal, potom nechám slovo pani Mosnákovej, že čísla hovoria, že 6 miliónov Židov, zo Slovenska 70 000 ľudí. Keď sa budeš rozprávať s staršími ľuďmi, tvojimi, starými ročnými, mojimi alebo starými ročmi, ktorí žili tie časy, tak to nie sú imaginárne čísla, podľa mňa to sú živí ľudia, ktorí tu žili, v iných krajinách žili a zrazu odišli niekam a nevrátili sa. Moja otázka je, že kde podľa teba sú tí ľudia, tých 6 miliónov ľudí? 6 miliónov. Ja si myslím, že keď sa pozrite aj na dnešnú situáciu, Židov je v dnešnej dobe 25 miliónov veriacich. Nie som si istý. Ale že kde sú tí ľudia, sa pýtam. Pokiaľ viem, tak v 48. vznikol štát Izrael a vlastne teraz má 6 miliónov občanov, z toho 4 milióny sú židovské USA. Vtedy po vojne nastala veľká emigrácia Židov do... Dobre, nechcem, aby to bolo len o tomto, aj keď sme dali tomu priestor, videl si, že sme ťa nechali. Krátko by som poprosil pani Evičku Mosnákovú, aby na nášho mladého študenta zareagovala. No, vieš, si ma prekvapil. Ako sa voláš krstným menom? Adam. Ako? Adam. Adam. To je biblické meno. Áno, Adamko. Ja som si ho nevedel. Prepáč. To je pekné meno. Ja som len preto sa pýtala. Poprosím vás. Ja som sa preto pýtala na to meno tvoje, aby som ťa mohla osloviť priamo, vieš? Lebo ja už som prababička, berem ťa tak ako pravnúča alebo vnúča. A si ma veľmi prekvapil, veľmi som uvažovala, ako si hovoril, lebo z tvojho prejavu ja som zbadala, že ty zaujímavé vieš to, že si bol tam v tom Auschwitzi, že si to videl, ale teba ovplyvňuje viacej to, čo si sa dozvedel od strany Kotlebu. To ťa ovplyvňuje, to ťa oslovilo a preto ty si uzavrel svoje oči a svoje uši. Teraz, a hovorí tu na môj kolega, že srdce, ale ja si myslím, že to srdce celkom nie a považujem ťa len za človeka, ktorý hľadá pravdu. Mýlim sa? Alebo si už... Dobre. Andrej, ty si mi dal malý priestor, ale ja by som teraz chcela trochu to povedať širšie. Vieš, ja som sa nedostala do koncentračného tábora a to z toho dôvodu, že traja statoční ľudia nás v tom najhoršom čase skrývali. Vieš? Ale viem veľmi veľa prípadov, ktorí sa tam dostali. Lenže ja, pretože mi pomohli statoční slovenskí ľudia, moja téma je tá pomoc. A to je niečo iné ako nenávisť, ako odmietanie. A teraz ti poviem jeden prípad krásnej pomoci, ktorej výsledkom nebola záchrana ľudských životov, lebo nemohla byť, ale je strašne krásna. Žil v Brne jeden mladý človek, volal sa Rafael Šechter, volali ho Rafi. A to bol skvelý muzikant. On tam študoval klavír. Hrá iste niekto z vás na hudobné nástroje. Je tak? Môžete vyjúť ruky, kto? Vôbec nikto? Dobre. Ale myslím si, že tiež milujete hudbu. On tiež miloval hudbu. Ale potom išiel do Prahy, tam ďalej, ročie študoval, naučil sa skladateľstvo, naučil sa dirigovať. Môžeš si sadnúť. No, a ako Žida ho zobrali do pracovného tábora Terezíny. Možno si počuli o tomto tábore. Ten tábor vlastne budovy vznikli v 18. storočí,
keď Mária Terezia statočne bojovala s Prusmi. To boli prusko-rakúske vojny, vznikli tie budovy, preto už dneska sú veľmi pochmúrne, studené, vlhké. A tam teda tých Židov nasáčkovali tak, že mali 1,6 metra štvorcového na osobu. Čiže mnohé rodiny bývali v jednej miestnosti spolu, nevyspali sa, deti plakali a tak ďalej. Ten Rafi to mal tak isto, naviac mali hlad, nemali dosť jedla. A čo bolo najhoršie, pravidelne chodili transporty do, ja hovorím, veľkofabrík smrti do Osvienčimu. No, a teraz tento Rafi chcel ľuďom pomôcť, tým väzňom. Čo iné mohol robiť? Bol bezmocný. Rozhodol sa, že im pomôže hudbou. Je jedno rekviem. Čo je to rekviem? Rekviem je pieseň, ktorá sa spieva na zádušnej omši za mŕtvych. Kresťanské, áno? Ale nádherné. A ten Rafi sa rozhodol, že ich naučí spievať rekviem, ktoré zložil taliansky skladateľ Verdi. To rekviem je veľmi vášnivé. A on povedal, že je to rekviem vzdoru, pretože to nebola pieseň na uzmierenie so smrťou. Nemohla byť. Išli na smrť ľudia, ktorí boli ešte plní života, len preto, že ich chceli zabiť. Čiže rekviem vzdoru. Tu 9. časť, keby si pomaly pustili a skúsim vám časť z toho, že Peťko zahral, lebo je to nádherné. Predstavte si, že to naučil spievať 200 väzňov. 200 väzňov. Inak ja som to počula v Lani, vo Viedni je ich 70. Ten zbor, ktorý spieva toto rekviem. Nemal orchester, takže klavír ich sprevádzal. Povedal im, to, čo im nemôžeme povedať, to im zaspievame. Kto bolo tým im? No esesáci, ktorí ich tam ničili. Áno? Spievali to viackrát, 16 krát. Keď spievali toto rekviem pred esesáckými funkcionármi, že ten jeden esesák povedal druhému, počuješ to? Veď oni si spievajú vlastné rekviem, za seba, lebo idú na smrť. A bolo to tak. Vieš čo, z tých 200 ostalo žiť asi na 10, čo máme 10 prstov na rukách. Len toľko ľudí stále ich odvážali a zabíjali v tom koncentráku. A sám Rafi zahynul v marci 45, čiže už pred oslobodením, na pochode smrti, keď sa evakuovali väzni a išli ďalej a on tam zahynul. Vieš, bola to pomoc, pretože vznikol z tejto príhody jeden projekt, ktorý urobil jeden americký dirigent už po vojne, volá sa Sidley. Ten projekt prešiel celým svetom, ešte na Slovensku nebol. V Lani som to videla a počula vo Viedni. Ten projekt je o tom, že sa teda ten koncert tam dáva, ale prerušuje sa a prvé prerušenie je na to, aby sa premietal propagandistický nemecký film, ktorý bol v tom čase robený, aby sa teda živo povedalo, ako veľmi žijú Židia Terezíne. Ten film sa volá Hitler daroval Terezínu mesto. V tomto živom filme krájajú chleba a nakladajú maslom a dávajú detičkám, pričom tie detičky boli hladné. Teraz ľudia tam čítajú knihy, sú v kaviarni, to všetko bola lož. A druhý ten dokumentárny film je z tých 10, ktorí prežili, spomínajú, ako spievali v Terezíne. A jedna pani tam vyjadruje. Ja som bola strašne hladná.
ale keď som spievala, nemala som hlas.